Žijeme v dobe, kedy už je skoro všetko dosiahnuté, hej? Príklad v Amerike. Najchudobnejší človek v Amerike by bol stále ešte bohatý človek v Indii, hej? A ľudia sú takto závislí na tých svojich cieľoch. Hej, potrebujú nejaký cieľ, za ktorým sa budú naháňať. A potrebujú za niečím utekať, pretože inak sa im zdá život nezmyselný. Ale to je ten problém, to vytvára tú neurózu. Takže čo vám ja hovorím, je, aby ste neišli za nejakým konkrétnym cieľom, nehľadali ten zmysel života, pretože keby bol nejaký zmysel v živote, tak by akože nejaká úloha, ktorú musíte splniť, tak by to bolo veľmi nudné. Skôr to berte jak nejakú hru proste. Keď sa malé dieťa hrá, behá za motýlmi alebo zbiera mušle a dojdete za ním a opýtate sa ho, že aký to má zmysel, tak sa proste iba na vás pozrie tak divne more, jak na kokota, že čo sa ma to pýtaš ako pičovinu. A proste ide sa hrať ďalej. A o to ide. Proste ten zmysel života je ten život sám o sebe. Tá hra je tým účelom samým o sebe. Takže prestaňte byť taký, že prehnane ctižiadostivý a hľadať uspokojenie v tých cieľoch, pretože to vás dostane iba mimo prítomnosť a tá prítomnosť tu a teraz, to je ten zmysel.